Ahojte, na dneska som vám pripravil ďalší zaujímavý model. Ide o model Tatry 138 S1 od výrobcu Autohistoria. Je to v mierke 1:40 m. Tento model sa mi dostalo do rúk nedávno, asi približne pred 3 týždňami. Je to výrobok firmy Autohistoria, ako som spomenul na začiatku. A teraz pár slov o tomto nákladiakovi. Takže tento typ automobilu sa začal vyvíjať ešte v roku 1957, ale do sériovej výroby sa dostalo v roku 1959 a bolo vyrobených v roku 1971. Samotný automobil mal tzv. Chrbticový tradičný koncepciu, chrbticového typu, na ktoré sú vlastne pripevnené výkyvné poloosy, prevodovka a ostatné časti podvozku. Samotný automobil mal množstvo približne 12 tón a má pohon všetkých troch náprav. Inak o pohon sa postaral 8-valcový dízlový motor s objevom 11 762 kubických cm, výkonom 132 kW za 1200 otáčok a mal krútiaci moment 720 Nm, ktorý sa prenášal cez 10 stupňovú manuálnu prevodovku. Samozrejme mal aj dva prídavné rýchlostné stupne, takže prevodovka vlastne bola 10 plus 2 stupňov. Samotný automobil bol veľmi spoľahlivý, bol aj obľúbený, mal posilňovač riadenia, napríklad aj posilňovač riadenia, takže veľmi ľahko sa ovládalo, dokonca aj výmena pneumatík šlo veľmi ľahko, lebo nemuselo sa zdvíhať tučne samotné koleso s diskom, ale stačilo pustiť pneumatický systém, ktorý spúšťal samotné rezervné koleso a potom celé sa to už vymenilo, namontovalo na osu a proste defektový koleso sa vrátilo naspäť na svoje miesto tým hydropneumatickým systémovým ovládaním. Auto vlastne toľko všetko o tom. Teraz pozrieme vlastne na samotný model. Model je o veľmi peknej sivej farby. Predná časť má veľmi dobre znázornenú, ktorý je typický pre tento typ automobilu, takže má veľmi pekne spracovaný predný chladič, masku, vlastne predné svetlometry sú celkom pekné, potom samotné smerovky, ktoré sú z plastu, potom vzduchové filtre, ktoré sú umiestnené nad ním, sú taktiež dobre znázornené, aj zvýrazenie čiernou kružnicou okolo toho prochnáku. Potom samotná kapota, ktorá je taktiež známym črtom tohto typu automobilu, je dobre spravená. Potom aj spätné zrkadlá sú pekné sivej farby. Potom pochromované lišty, ktoré má okolo okien, je taktiež dobre znázornená. Aj stierače. To mi trošku vadilo na tomto modeli napríklad, že nemá poznávaciu značku, ale túto malú chybičku sa dá bez problémov doplniť. Keď otočíme, z boku je vidieť napríklad umiestnenie rezervného kolesa za kabínou, potom je tam dobre viditeľná aj samotný výfuk, ktorý je sfarbená do striebra alebo do šedostriebra. Aj kolesa a disky kolies sú pekne znázornené. Zo zadnej strany sú dobre viditeľné taktiež, napríklad zadné svetlá, ktoré sú taktiež z plastu. Samozrejme tu nám vzadu taktiež chýba poznávacia značka, ale ako som spomenul, to sa dá ako doplniť. Čo mi ešte trošku vadí, že napríklad nemá babače nečisto vzadu, ale možno, že u tohto typu
nebolo pri sériovej výrobe a neskoro to domontovali, alebo je to chyba výrobcov, že to nedoplnil túto chýbajúcu časť. Z tejto strany je taktiež dobre, napríklad nádrž na naftu, aj ostatné časti, napríklad aj samotný RAM, nosný RAM, ktorý nesie vlastne celý mechanizmus korby. Potom keď otvárame korbu, tak napríklad dobre viditeľná je samotná zdvíhací mechanizmus, ktorý je dvojhydroluxkými vytlačnými prvkami je znázornená. Dobre viditeľná napríklad aj celý rám samotného automobilu, je taktiež veľmi pekne znázornená. Samotný rám ináč, celý automobil, samotná kabína je vlastne skolová, potom spodná časť rámu je taktiež skolová, najmä ten torcicový rám, nosný rám, ten je z kovu, aj vrchná časť. Samotná korba je zhotovená z umelej hmoty. Teraz pozrieme na spodok. Na spodku sú veľmi dobre znázornené všetky podvozkové časti tohto automobilu, napríklad aj spodná časť prevodovky, spodná časť motora, potom riaditeľ, potom aj spevňovacie časti, najmä pri prednej nápravy. Takže podľa mňa je veľmi pekne spracovaná aj spodná časť, nie ako u niektorých výrobcov, že na spodok už nedajú taký dôklad pri prezentovaných detailoch, ako napríklad Autohistoria alebo firma SSM. Takže to by bolo na dnes všetko. Keď sa vám páčilo video, alebo máte nejaké pripomienky k modelu alebo mojim informáciám alebo nepresnostiam, tak môžete popísať video. Ďakujem, ahojte.